Dobrý podvečer, tak jak chutná druhé vítězství v krátké době v Plzni po sobě? Tak, dobrý večer v prvom rade. Chutí to úžasne. Kor po tých výsledkoch možno, ktoré sme mali v predchádzajúcich týždňoch, ktoré nás úplne netešili a vedeli sme, že to není úplne naša hra, ktorú by sme chceli hrať, ale dneska to všetci zvládli, odjazdili na krv do konca, takže to víťazstvo chutí a je to úžasné vyhrať v Plzni dvakrát po sebe proti tak kvalitnému superovi, ako je Plzeň. Dobrý den, jak jste si dneska ten extrémně těžký zápas užíval, nebo aspoň to vypadalo tak, že vy v takovémhle zápase rostete a vlastně pak jste vytáhli i klíčové zákroky, které tomu týmu pomohly, jak z toho určitě máte radost. Samozrejme ma to teší. Ja som od toho tam, aby som tomu mužstvu pomohol a ja som to spomínal viackrát. Mňa asi pomáha byť v permanencii možno viac ako to, keď tá robota není, ale hovorím, ja som od toho, aby keď je jedna situácia, tak ju musím vyriešiť a keď ich je viac, tak ich je proste viac a Plzeň tú kvalitu má a vždycky si tie šance vypracuje, čiže som rád, že dneska to skončilo iba jedným golom. My sme otočili výsledok, hovorím, budeme sa opakovať proti extrémne kvalitnému superovi, čo nás veľmi teší a určite nás to nakoplo, alebo nakopne do tých ďalších dvoch zápasov, teda posledných dvoch zápasov, ktoré nás čakajú. Který z těch zákroků byl pro vás nejtěžší? Byla to třeba ta šance Palusky na začátku, jak jste vykopával, nebo pak ta skrytá střela Šulce? Tak oni ten tlak v podstate mali tak nejak, nie že súvislí, ale tých situácií tam bolo viac a tých situácií tam bolo dosť ťažkých v tomto zápase, musím povedať, a nerad by som vypichoval len jednu. Hovorím, bolo tam toho veľa, ja si to samozrejme budem musieť ešte pozrieť znova, lebo takto bezprostredne po zápase už človek si ani niektoré tie situácie úplne nepamätá. Ale hovorím, tej práce tam bolo požehnanie a hovorím, brankár je od toho, aby mužstvu pomohol, mne mužstvo pomáha takisto v iných zápasoch. Takisto aj dnes, chalani sa hádzali do striel, odmakali to, odblokovali, oddreli, odjazdili aj možno pre niektorých v pozmenenej, oklieštenej zostave a o to viac to víťazstvo chutí a teší. Až sem byla slyšet ta obrovská euforie, jak jste si užívali tuhle otočku. Navíc máte jistotu Evropy, po čem jste určitě všichni šli, tak je to jeden z takových opravdu klíčových momentů sezony a pomůže vám to potom v tom finiši, že budete moct hrát s naprostou lehkostí a použít třeba tu euforii, kterou jste dneska získali. Tak tá eufória je, myslím si, že na mieste obrovská, lebo v podstate, tak ako som spomínal, tie posledné 2-3 týždne neboli úplne z našej strany také, ako by sme si predstavovali. Bohužiaľ aj to patrí k futbalu, ale dneska sme ukázali, že tam, kde sme oprávnene a určite nás to nabudí. To je niečo, čo nám pomôže. Ešte sa nám do ďalších zápasov vracajú hráči, ktorí dneska nemohli hrať napríklad. Čiže je úžasné, že aj proste každý jeden, ktorý tam príde na to hrysko, tak to proste odmaká, ukáže tú kvalitu, že má na to, aby bol v baníku a to bolo presne dnes. A o týždeň budeme zase silnejší a pôjdeme do toho zápasu, takže ho chceme vyhrať a budeme chcieť byť čo najvyššie. Samozrejme, ten cieľ splniť tú Európu sme splnili, za čo sme všetci vďační. Máme istotu minimálne 3. miesta, čo je úžasné. Takže hovorím, teraz už je len na nás, ako sa s tým porveme do konca. Máme pred sebou Pražské S, kde vieme, že tie zápasy budú mimoriadne náročné, ale samozrejme to bolo aj dnes a dnes sa nám to podarilo zvládnuť. Takže hovorím, my pôjdeme do tých zápasov s tým, že ich budeme chcieť vyhrať a už je len na nás, ako sa s tým popasujeme. Věříte teda to druhé místo ještě třeba, protože Plzeň musí, vy spíš můžete, teď už na vás nebude takový tlak? Tak ja si tak nejak myslím, že to bol leitmotiv celej sezóny, že my sme nemuseli, od nás to nikto nečakal, nás pasovali na 5. miesto niektorí odborníci a momentálne máme isté 3. miesto, takže ja si myslím, že skrz to všetko, čo sme sa napočúvali možno niekedy, tak proste sme potvrdili opak, za čo sme všetci radi a samozrejme, ja verím tomu mužstvu a myslím si, že mu veria všetci od stafu až po každého jedného, čo je v tom mužstve. Keby to tak nebolo, tak by sme na to ihrisko ani nemuseli chodiť. Takže hovorím, tak ako som povedal, my spravíme všetko preto, aby sme spravili čo najlepšie výsledky.
ako skončíme, tak skončíme, ale ja si dovolím tvrdiť, že tá sezóna, ktorú máme, je už teraz úspešná a už je len na nás, ako moc úspešná bude. V prvním poločase se tam měl jeden z těžkých soubojů, když se tam vybíhal, podvrtl jste si kotník, tak jak to vypadá ta noha a jestli jste neměl strach, že to třeba může znamenat i předčasný konec zápasu? Tak ja som mal v prvom rade strach veľmi úprimne, aby som ho netrafil, aby to nebola červená, aby som neoslabil mužstvo, lebo ten moment, jak som si povedal, že idem vybiehať, tak to nebolo úplne asi jedno z najrozumnejších rozhodnutí v mojej kariére, ale našťastie to dopadlo tak, že som tam bol skôr a podarilo sa mi to odkopnúť. Ja moc dobre viem, že on ma nechcel trafiť, že proste išiel za balónom, že išiel do toho, že chce si tú loptu predkopnúť a vlastne ma trošku trafil, kde mi podvrtlo aj kotník, aj koleno a ten prvý moment to bolo veľmi nepríjemné, ale našťastie som necítil žiadne nejaké prasknutie alebo niečo väčšie a hovorím, ten prvý moment bol skôr len to, že ak mi preplo to koleno na ten kotník, tak som zostal trošku vyplašený, tak preto som si hneď volal ošetrenie, aby sme to možno čo najrýchlejšie nejak skľudnili a potom postupom zápasu som to občas zacítil, ale není to našťastie nič veľké a verím, že to tak ani nejak v ďalších dňoch nejaký väčší problém z toho nebude. Díky.